Mala by vám momentálne prísť informácia o nahrávaní a videozázname z dnešného webinára, na ktorom vás ešte raz srdečne vítam. Ide o webinár k výzve Naštartujme Slovensko 2026 alebo projekty zamestnancov nadácie Volkswagen Slovakia. A vítajte na tomto webinári k našej najväčšej a najširšej otvorenej grantovej výzve, na ktorú sa vždy tešia organizácie počas každého roka, pretože v rámci tejto výzvy prerozdeľujeme rekordných 270 000 eur na malé granty do výšky 2500 eur. Teda aj tento rok sa chystáme podporiť. Áno, seká to? Počkajte, skúsim teda ešte nejaké vypnutie, možno je to aj kvôli tomu. Dajte mi prosím spätnú väzbu, keď bude niečo takéto, pretože to je presne tá vec. Ja si skúsim zavrieť všetky ostatné okná. My sme urýchlili internetové pripojenie, hoci som tu na kábli, ale predsa len niekedy to býva zložitejšie. Ak by čokoľvek bolo, tak prosím naozaj dajte mi takto spätnú väzbu, ďakujem veľmi pekne. A pani Márii za to, že ste mi takto našepkali. A ešte raz sa vrátim teda k prezentácii. Len vás poprosím o spätnú väzbu, či ju vidieť. Mali by ste, predpokladám. Niekto pokojne Áno, povedzte. vidíme. Perfekt, ďakujem Veronika. Pozdravujem aj CPF-ko. Nedaleko. Centrum pre filantropiu. Veronika bude dôležitou dušou pre vás, pretože takisto je kontaktným styčným bodom, ale k tomu sa dostaneme v úplnom závere. Ako som už informoval, tak informujem aj pre nahrávku, že tento dnešný webinár bude zaznamenaný a bude zverejnený na našom webe nadácia.Volkswagen.sk. V časti Naštartujme Slovensko si ho budete môcť pozrieť, znovu sa k nemu vrátiť a bude tam zverejnená takisto prezentácia, ktorou si dnes spoločne prejdeme. Na úvod trochu pravidiel a dnešného programu. V prezentácii uvidíte inak fotky z posledných 2 ročníkov tejto výzvy Naštartujme Slovensko z rôznorodých projektov, takže aj pre inšpiráciu aj takýmto spôsobom uvidíte tú šírku a rôznorodosť tém, rôznych skupín, ktoré podporujeme a rôznych typov organizácie, ktoré sú podporené. Poprosím vás, aby ste mali vypnuté mikrofóny v tom prípade, ak nehovoríte. Uľahčí nám to potom trochu viacej komunikáciu, ale samozrejme, ak sa chcete niečo dopýtať, pokojne využite zdvihnutie ruky alebo nejaký emotikon alebo čokoľvek, alebo pokojne si zapnite na chvíľku mikrofón a spýtajte sa. Budem sa snažiť odpovedať na tie otázky aj priebežne a potom bude v závere webinára aj samotná časť na otázky a odpovede. Stretnutie sa nahráva, ako už som povedal, a svojou účasťou teda vyjadrujete súhlas s vyhotovením nahrávky a aj následným zverejnením na YouTube a na webe nadácie Volkswagen Slovakia. A zapnutie a vypnutie kamery je úplne dobrovoľné, je to na vás. A otázky môžete posielať aj v priebehu webinára priamo do chatu a ja sa budem snažiť jednak občas aj naživo do nich pozrieť a pokúsim sa ich zodpovedať aj priebežne, alebo potom v záverečnej časti dnešného webinára sa na ne pozrieme aj spolu. No a teda, aké body nás dnes čakajú a čo máme na programe? V úvode vám veľmi stručne predstavím činnosť našej nadácie Volkswagen. Ako iste viete, tak každá nadácia a obzvlášť firemné nadácie majú nejaké oblasti, ktorým sa špeciálne venujú. Takže budete počuť aj o tých našich a o tom, ako pracuje naša nadácia. Predstavíme si grantovú výzvu Naštartujme Slovensko 26. A prepáčte, minútol som ešte niekoho, komu zostal zapnutý mikrofón, lebo som počul ozvenu. A teda pozrieme sa potom aj na samotný grantový formulár, ktorý už je otvorený v systéme e-grant, do ktorého sa viete zaregistrovať. Bol tam zle začiarknutý dátum, takže až tesne pred webinárom som ho spustil a keď som ho sám testoval. Takže už sa naozaj dá registrovať do tejto výzvy a bude teda otvorený tento formulár až do 18. júna 23:59 bude teda oficiálne uzavierka tejto grantovej výzvy, ale aj to ešte budete vidieť a počuť viackrát v priebehu dneška. No a teda nakoniec bude priestor na otázky a odpovede. Toto všetko by sme chceli stihnúť v rámci asi 60 minút, takže verím, že sa nám to podarí. A na úvod by som vám teda chcel predstaviť našu nadáciu. Ako vidíte, toto je náš malý core nadačný tím. Okrem neho máme ešte 2 brigádničky, ktoré u nás pracujú. A teda štandardne sme v takomto menšom tíme a menšej zostave. Naša nadácia oslavuje tento rok 18. výročie od svojho založenia a od vzniku našej nadácie sme prerozdelili viac ako 16 miliónov eur na viac než 2500 projektov a zameriavame sa predovšetkým na 3 oblasti. Tou najväčšou oblasťou, ktorej sa dlhodobo venuje naša nadácia, je inkluzívne vzdelávanie.
Ďalej je to oblasť zraniteľných skupín a poslednou oblasťou je súdržná spoločnosť. Našu nadáciu a nadačný tím tvoria 4 základní ľudia, to je správkyňa nadácie Lenka Michalik Holešová a moje 2 kolegyne Ľubka Repáňová, ktorá má na starosť oblasť zraniteľných skupín a Karin Nosková, ktorá sa venuje inkluzívnemu vzdelávaniu. Ja osobne mám na starosti výzvy v oblasti súdržnej spoločnosti, ale takisto som zodpovedný aj za výzvu Naštartujme Slovensko a výzvu Dobrá flotila, o ktorej ste tiež možno počuli a mohla by vás zaujímať. Tá bude vyhlásená tento rok v septembri a ide o zapožičanie, bezplatnú ročnú zapožičku 10 aut, 6 z nich sú Volkswageny Golf a 4 sú Volkswageny Caddy pre neziskové organizácie, ktoré plnia verejnoprospešné účely. Ako zodpovedný a odvážny partner občianskeho sektora spoločne a za pomoci inovácií meníme Slovensko na vzdelanejšiu, otvorenejšiu a angažovanejšiu spoločnosť. Ako vidíte, toto je naša misia, v ktorej sa odzrkadľujú tie 3 oblasti, ktoré máme, teda vzdelanejšia, otvorenejšia a angažovanejšia spoločnosť a snažíme sa byť naozaj odvážnym partnerom. To znamená, že púšťať sa aj do spôsobov a ciest, ktoré ešte neboli otestované a do tém, ktoré niekedy bývajú považované za citlivé. Teraz už sa pozrieme na samotnú výzvu Naštartujme Slovensko a táto grantová výzva tradične podporuje verejnoprospešné aktivity a dobrovoľníckú činnosť, ktorá je spojená so zamestnancami a zamestnankyňami spoločnosti Volkswagen Slovakia. A paralelne popri nej je aj teda menšia výzva, ktorá sa volá Partner, projekty zamestnancov Partner tradične, a tá sa týka zamestnancov menších koncernových spoločností, ktoré tu máme, Volkswagen Group Services a Porsche Slovakia, teda aj zamestnanci týchto firiem môžu podať projekt alebo zastrešiť projekt v rámci tejto grantovej výzvy, ale k tomu sa ešte dostaneme počas webinára. A to, o čo sa usilujeme, je, aby sme naozaj motivovali zamestnancov, zamestnankyne Volkswagenu, aby sa angažovali v prospech dobrých vecí vo svojom okolí, alebo prípadne hľadali prepojenia s organizáciami, ktoré doteraz ešte nepoznali, ale ktoré robia pekné a dobré veci. A naozaj sa nám to darí prostredníctvom iniciatívy Spojka, na ktorú sa už niektorí aj pred webinárom pýtali, ale aj jej budeme venovať ešte špeciálny slajd v závere tejto prezentácie. Program prispieva k rozvoju regiónov. Keby sa pozriete na mapu, kde boli podporené projekty, tak je to naozaj naprieč celým Slovenskom, vo všetkých krajoch. Teraz máme naozaj až takmer na východnej hranici Slovenska podporené projekty a veľmi sa z toho tešíme, že vidíme v rôznych mestách a obciach a súvisí to s tým, že zamestnanci a zamestnankyne Volkswagenu sú naozaj z celého Slovenska. Volkswagen je najväčším zamestnávateľom, súkromným zamestnávateľom na Slovensku. Takže tí zamestnanci pochádzajú z rôznych regiónov a takýmto spôsobom aj vracajú svoju podporu naspäť tým organizáciám, odkiaľ pochádzajú. A teda zlepšuje kvalitu života v lokálnych komunitách a dôležitým cieľom je aj podpora participácie, spolupráce medzi obyvateľmi a organizáciami a zamestnancami, medzi mestami a obcami a organizáciami a tým sa posilňuje sociálna súdržnosť a občianska angažovanosť. Podporenými organizáciami môžu byť verejnoprospešné organizácie, a to sú teda občianske združenia, školy, predškolské zariadenia a všetky typy verejnoprospešných organizácií, teda môžu to byť aj mestá a obce. A mali sme aj cirkevné organizácie, ak sa nemýlim, podporené v tejto výzve. Čiže v princípe táto výzva, pokiaľ ide o typ organizácie, ktorá sa uchádza o podporu, je naozaj veľmi široko otvorená. A sú to 4 kľúčové oblasti, ktoré podporujeme, a to je vzdelávanie v oblasti techniky nemeckého jazyka, ekológie, pohybovej výchovy a dopravnej výchovy, a vzdelávanie pre sociálne slabšie skupiny obyvateľstva alebo inak znevýhodnené skupiny, podpora v oblasti inklúzie a diverzity a projekty zamerané na podporu ľudských práv a komunitné organizovanie. A skúsenosť hovorí, a máme naozaj tú skúsenosť, že v podstate každý typ projektu sa nejakým spôsobom dá začleniť pod niektorú z týchto kategórií. Tá dôležitá vec, na ktorú vás ale chcem upozorniť, je, že vlastne kategória, do ktorej zaradíte svoj projekt, a verejnoprospešný účel, o ktorý sa uchádzate, budú určujúce potom pri komisii, ktorá hodnotí vaše projekty. Dostaneme sa k tomu aj neskôr, ale keď už som načal túto tému hodnotenia, a v našej nadácii máme od minulého roka zavedený systém hodnotenia takým spôsobom, že každý projekt hodnotia 2 hodnotitelia, ktorí sú odborníkmi a odborníčkami na túto danú oblasť, ktorej ste svoj projekt zaradili.
Teda ak zaradíte svoj projekt do oblasti vzdelávania v technike, bude to niekto, kto sa venuje tejto oblasti. Ak ide o inklúziu a diverzitu, pôjde takisto o nejakú tému v tejto oblasti a podobne. Čiže ekologické projekty mali svoje oblasti. Aby ste mali prehľad alebo predstavu, tak v minuloročnom kole, ktoré bolo otvorené v septembri, sme mali 20 hodnotiteľov, teda bolo to 10 hodnotiteľských dvojíc, ktoré hodnotili všetky tieto projekty. Tie projekty boli hodnotené podľa jednotlivých oblastí, každý ich obodoval a následne sme sa s každou dvojicou stretli a diskutovali sme ešte o týchto projektoch, najmä v tých častiach, kde sa bodové odchýlky pohybovali veľmi vysoko. A teda výsledkom toho je zoznam projektov, ktoré sú odporúčané na schválenie a schváluje to následne rozhodujúca komisia, ktorá je menovaná správnou radou. Čiže procesne je to naozaj takýto profesionálny prístup, aby sme zabezpečili to, že naozaj najlepšie organizácie a tie najinovatívnejšie spôsoby budú aj v tomto zmysle podporené. A hoci Naštartujme Slovensko je jedna výzva a jedna iniciatíva, ale obsahuje v sebe dve výzvy samostatné grantové, ktoré uvidíte potom v systéme e-grant a ktoré sú tam reflektované. Tá prvá z týchto víziev je projekty zamestnancov Volkswagen Slovakia a tá je oveľa väčšia, keďže jej celkový objem je 250 000 eur a v nej podporíme viac ako 100 projektov štandardne. Teda je to minimálne 100 projektov, ale samozrejme zo skúsenosti vieme, že nie všetky organizácie sa uchádzajú o plnú sumu, alebo niekedy hodnotiteľská dvojica odporúči projekt podporiť, ale v nižšej sume, ako bola žiadaná. Takže toto vytvára potom priestor. Len v minulom roku poviem, že sme v rámci tejto výzvy podporili 115 projektov. Čiže to je asi to číslo, v ktorom sa zhruba pohybujeme. Je to niečo viac ako 100 projektov zvyčajne, ktoré sú podporené v rámci tejto výzvy. A teda do tejto výzvy sa zapájate tak, že vaša organizácia sa spojí s nejakým zamestnancom alebo zamestnankyňou Volkswagen Slovakia, a ktorý teda tento projekt podporí. V grantovom formulári máte také poličko na vyplnenie, kde máte teda informácie o zamestnancovi, ktorý ho podporil, dáva vám tam krátke vyjadrenie a máte v bodovom hodnotení podľa toho, akým spôsobom je zamestnanec zapojený, môžete získať aj nejaký počet bodov. Čiže nebojte sa ponúknuť aj nejaké dobrovoľnícke úlohy v rámci vášho projektu a nemusia to byť iba také úplne manuálne činnosti, pretože zamestnanci Volkswagenu sa venujú aj profesionálnym veciam, máme tu účtovníkov, právnikov a tak ďalej, je to jednoducho aj veľa profesionálov, alebo ľudia, ktorí sa pohybujú v IT, čiže môžu dobrovoľnícky vlastne vám pomôcť v tej veci, ktorej sa naozaj venujú, nebojte sa ich zapojiť. Máme skúsenosť naozaj, že potom aj cestujú za tými organizáciami a vytvára to aj nečakané a veľmi príjemné partnerstva a priateľstva, ktoré sa zvyknú z tejto iniciatívy zrodiť. Samozrejme, nie je problémom, aj keď nájdete takého zamestnanca, ktorý sa dobrovoľnícky nezapojí, ale povie, že chcem podporiť tento projekt, pretože sa mi páči, ale v takom prípade v bodovom hodnotení dostanete nie plný počet bodov, ale jeden z 5 možných bodov v rámci tejto hodnotenej kategórie, ktorá sa tu nachádza. Ďalej tu máme druhú výzvu, samostatnú, a tá teda vo formulári e-grant, alebo teda v tomto systéme má samostatný formulár a tá sa nazýva Projekty zamestnancov Partner a máte to tam napísané, že to sú zamestnanci Porsche Slovakia a Volkswagen Group Services. Táto výzva je sprievodná a menšia, keďže týchto zamestnancov je rádovo oveľa menej a je vo výške 20 000 eur a v rámci nej podporujeme približne 8 projektov a ako hovorím, tak niekedy projekty žiadajú aj menej peňazí, čiže sa ušetrí a môže sa podporiť ďalší projekt, takže v minulom roku sme takto napríklad v rámci tejto výzvy podporili 10 projektov, čiže dokopy, ak to spočítame, tak v rámci celej výzvy Naštartujme Slovensko 2025 bolo podporených 125 organizácií, 115 v rámci výzvy projekty zamestnancov a 10 ďalších vo výzve projekty zamestnancov Partner. Dôležitou informáciou je to, aby ste boli trošku pripravení, že neviem prečo. Aj ostatní vidíte takýto problém, alebo Ale teda... to sú také dvojsekundové, také sekania, potom nič. Dobre. A ja to mávam tiež rovnako. Ospravedlňujem sa, no tak je to asi internetovým pripojením, ktoré máme tu vo Volkswagene. Prepáčte, snáď to bude zrozumiteľné, ak by bolo treba niečo zopakovať alebo pripomenúť, tak mi pokojne povedzte. Verím, že v tom videozázname to bude vyzerať lepšie ako teraz naživo, že naozaj je to asi tým pripojením na jednej aj na druhej strane
že vyrábame videozáznam z dnešného stretnutia. Podstatnou vecou teda je, že podporu vyplácame v 2 splátkach a je dobré byť na to pripravený. Teda na začiatku dostanete 75% celkovej schválenej sumy a následne po vyúčtovaní projektu dostanete zvyšných 25%, čiže tých prvých 75% dostávate ako preddavok a zvyšných 25% ako refundáciu alebo regranting. Teda refundácia je to správne slovo a akoby vynahradenie tých zvyšných prostriedkov, ktoré už boli kompletne vyúčtované. Slúži to pre nás ako taká poistka, že naozaj nám tá organizácia aj vyúčtuje projekt, pretože občas to býva zložité. A zároveň niektoré organizácie nedokážu minúť celú sumu, tak potom nám nemusia vlastne vrácať peniaze, ale doplatíme im tú zvyšnú čiastku v tej miere, v akej reálne minuli prostriedky na svoj projekt. Ale samozrejme sme veľmi radi, keď dokážu minúť celú čiastku na svoj projekt. Časový harmonogram tento rok je posunutý oproti minulému roku. Niektorí sú tu možno takí, ktorí sa uchádzali aj vo výzve v minulom roku a vedia, že to bolo v septembri. Tentokrát sme sa výzvu rozhodli posunúť už na jún. Teda podávanie žiadosti bude otvorené v júni od 1.6. do 18.6. online cez platformu eGrant. Tu nájdete na tejto webovej adrese nadacia.volkswagen.egrant.sk všetko spolu. A tam sa teda zaregistrujete. Prejdeme si ešte aj túto grantovú žiadosť dnes spoločne, ako vyzerá, čo tam vyplniť, na čo sústrediť svoju pozornosť a podobne. Celé leto bude slúžiť pre nás tým, že týchto žiadostí býva naozaj celkom veľa na vyhodnotenie a v septembri zverejníme teda výsledky tejto výzvy. Bude to niekedy v priebehu septembra, pretože to závisí aj od toho, ako sa nám podarí zasadať s jednotlivými hodnotiacimi komisiami a rozhodovacou komisiou, ale v septembri sa dozviete výsledky a realizácia projektov je natiahnutá tentokrát pre nás na najdlhšiu možnú dobu, ako sa dá, keďže financie na túto výzvu idú z 2% z daní, ktoré my dostaneme od Volkswagenu Slovakia ako nadácia a následne ich prerozdeľujeme na projekty. Teda to, čo my vlastne dávame do tejto grantovej výzvy ako financie, sú financie z 2%, ktoré dostávame od spoločnosti Volkswagen Slovakia a takto ich vlastne vraciame neziskovým organizáciám a pomáhame takýmto spôsobom vašimi rukami na rôznych miestach. Realizácia projektov teda bude otvorená od októbra 2026, najneskôr do októbra 2027. Teda váš projekt môžete realizovať kedykoľvek v tomto období. Môže ísť o jednorazovú akciu, môže ísť o viacnásobne opakované veci. Niekedy je to naozaj, že ide o festival a niekedy ide o zariadenie nejakej triedy alebo zakúpenie nového vybavenia pre nejaký športový klub alebo niečo podobné, alebo opakované aktivity, ktoré sa dejú pravidelne, nejaká séria školení, prednášok a podobne. Je úplne na vás, ako si toto zvolíte. Môže to byť kedykoľvek v tomto období od začiatku októbra 26 do konca októbra 2027. A ako náhle ukončíte vaše aktivity, teda ak je to iba zakúpenie nejakých pomôcok, ako náhle ich zakúpite a zrealizujete to, čo ste mali v projekte dané, do mesiaca nám môžete podať vyúčtovanie, my to skontrolujeme a ako náhle je uzavretý váš projekt, a dostávate druhú splátku na svoj účet. Teda pri podpise zmluvy dostávate prvých 75% a po uzavretí a vyúčtovaní projektu dostávate zvyšných 25%. Pravidlom grantovej výzvy v záujme, aby sme podporili viacero zamestnancov aj viacero organizácií je, a to tu máte v tomto infoboxe napísané, a je to veľmi dôležité, že o grant sa tento rok nemôžu uchádzať tie organizácie, ktorých projekty boli podporené v minulom roku 25, a to bez ohľadu na to, či išlo o projekty zamestnancov alebo projekty zamestnancov partner. A podobne to platí aj s zamestnancami a zamestnankyňami, teda ak ich projekty, ktoré podali a podporili, boli podporené v minulom roku 25, tento rok majú pauzu na 1 rok. A zase projekty môžu podať až o rok. A zároveň jedna organizácia môže podať iba jeden projekt. Teda toto je klauzula, ktorú nazývame ročná pauza, ľudovo povedané. A ročná pauza je, že teda organizácia, ktorá bola podporená v jednom roku, nemôže byť podporená aj v nasledujúcom, teda nemôžete získať podporu v 2 po sebe nasledujúcich rokoch a to isté zamestnanci. A ide o obe výzvy, čiže toto je veľmi dôležité. Samozrejme, ak ide o iné občianske združenie, ktorým sa venujete nejakej inej cieľovej skupine,
tak je to v poriadku. Kontrolujeme to však pri školách a združeniach rodičov, ktoré tam fungujú, lebo máme za to, že to bývajú podporené tie isté kolektívy detí. Takže v takomto prípade tam býva diskvalifikácia, teda nebýva posudzovaná takáto žiadosť. Čiže nemôže to byť tak, že jeden rok podá škola a druhý rok občianske združenie, ale v princípe to ide na tie isté deti a tú istú organizáciu. Mala by tam byť nejaká odlišnosť v tých cieľových skupinách, ktoré budú zasiahnuté. Verím, že je to zrozumiteľné. Ak by čokoľvek bolo, tak pokojne sa dopýtajte ešte ďalej. A ako už bolo povedané, tak vlastne celý život grantu u nás už funguje vlastne v elektronickej podobe, a to cez systém, ktorý sa volá eGrant. Webovú stránku už ste tu viackrát videli, ale teda ešte raz opakujem, je to nadácia Volkswagen všetko spolu.egrant.sk, kde sa zaregistrujete, príde vám potvrdzujúci e-mail. Ak by náhodou neprišiel, môžete nám napísať a my vám vieme aktivovať manuálne ten účet. Minulý rok sa to stávalo. Odporúčam potom, a ešte to poviem, toto bude takisto vec asi na kolegyňu Veroniku Rabatinovú, že keď neaktivuje účet, tak vlastne sa aktivuje manuálne v systéme eGrant, lebo občas nepríde ten aktivačný link, alebo niekde to zmrzne. Nebojte sa vtedy ozvať a ohlásiť sa nám, určite vám s tým pomôžeme a nechceme nikoho ukratiť o možnosť uchádzať sa o grant, ale neodkladajte si zase prosím registráciu na úplne poslednú chvíľu, že to bude toho 18. pred polnocou a nie je to úplne dobré ani pre žiadnu zo zúčastnených strán, ani pre vás, ani pre nás. Teda vy tam vyplníte celú žiadosť, elektronicky tam nahráte všetky prílohy, nič nám neposielate fyzicky poštou, všetko sa podá elektronicky, odošlete svoju žiadosť a elektronicky prebehne aj hodnotenie vášho projektu, teda po uzávierke je priradený dvom hodnotiteľom, ktorí teda sa venujú tejto vašej oblasti pôsobnosti a následne s nimi prebieha aj osobné stretnutie, kde sa diskutuje o tom, aké projekty teda majú byť finálne podporené. Najmä v tých, ktorých sa úplne nezhodli, tak o tých si ešte ujasňujú, že akým spôsobom by to malo ísť a teda toto býva finálny návrh potom projektov, ktoré majú byť podporené. A otvorene poviem, že sme tento rok trošku skrátili grantovú výzvu a je to aj v záujme toho, že čím dlhšie býva otvorená, tým viac býva žiadosti. My sa ale snažíme o to, aby sme naozaj umožnili organizáciám získať podporu a aby sme nedemotivovali zbytočné organizácie, že nám príde 1000 žiadostí a stále budeme môcť podporiť iba nejakých 110, 115 z nich. Radšej sa snažíme trochu eliminovať tú možnosť za ten počet žiadostí, aby ste potom mali aj väčšiu šancu na to, že váš projekt bude naozaj podporený. Čiže aj ten záujem skrátenia tej doby z 1 mesiaca na 2,5 týždňa v podstate slúži na toto. A tí, ktorí už majú projekty nejak trošku predpripravené, premyslené a podobne, tak šťastie praje v tomto pripraveným a vedia potom podať ten projekt. A systém eGrant dokonca umožňuje, že ak ste podávali projekt v minulosti, viete si v ňom skopírovať vlastne niektoré z tých údajov, ako je charakteristika organizácie a veci, ktoré sa okopírujú z roka na rok a zostávajú rovnaké, si takýmto spôsobom môžete vynahradiť. No a už sa dostávame k tomu, na čo sa niektorí z vás pýtali v úplnom úvode, keď sme sa ešte pripájali, a to je iniciatíva Spojka. Iniciatívu Spojka sme spustili v minulom roku a v princípe to bola naša reakcia na to, že sa nám ozývali permanentne organizácie, že by aj rady podali projekt, ale nepoznajú žiadneho zamestnanca ani zamestnankyňu Volkswagenu. Aby ste mali predstavu, v minulom roku sa nám zaregistrovalo okolo 100 organizácií a takmer 50 sa nám podarilo nájsť zamestnanca alebo zamestnankyňu, ktorí sa k ním prihlásili. Teda nevieme garantovať, že sa niekto ozve, ale na našom webe a na tej časti Naštartujme Slovensko, teda keď sa prihlásite na náš web nadácia.Volkswagen.sk a rozkliknete výzvu Naštartujme Slovensko, nájdete takúto časť o iniciatíve Spojka. A keď kliknete na tento prihlasovací formulár, otvorí sa vám jednoduchý Google formulár, v ktorom môžete vyplniť vlastne svoju vlastnú informáciu o svojej organizácii, základné kontaktné údaje a nejaký návrh toho projektu alebo krátku anotáciu, že čo by ste chceli robiť. A my následne toto preklapame do našej zamestnaneckej aplikácie, v ktorej promujeme akoby a predávame vaše organizácie tým zamestnancom a zamestnankyniam a zvyknú sa teda prihlásiť, že chcú aj oni podporiť nejaký projekt v rámci tejto výzvy.
a potom vás s kontaktom prepojíme prostredníctvom e-mailu a môžete už spoločne vypísať grantovú žiadosť a grantový formulár. Môžem sa opýtať, že keď som dala tú spojku, v podstate Áno. poslala, tak príde nejaká spätná väzba, že to prišlo, lebo mne nič neprišlo. Automaticky to neodosiela, ale na 99% predpokladám, môžem to potom aj overiť, ak chcete, ale verím, že vás tam máme a teda pôjde to, určite k zamestnancom sa to dostane. A je tam trochu reakčná doba, s ktorou musíte počítať, ale predpokladám, že tak v priebehu tohto týždňa už by sa pomaly mohli začať hlásiť zamestnanci a zamestnankyne, ktorí chcú podporiť projekt. Veľmi rád vám dám aj tú spätnú väzbu a môžem poslať nejaký hromadný e-mail všetkým organizáciám, ktoré nám tam nechali, že ich registrujeme a snažíme sa prepojiť. Ale báť sa toho nemusíte, na dennej báze to naozaj kontrolujeme a teda v princípe každé 2-3 dní potom ide nejaký príspevok, v ktorom prezentujeme tie organizácie. Aby ste mali predstavu, tak býva to, že ste srdcom východňar, podporte organizácie z východného Slovenska, žijete športom, podporte športové organizácie, venujete sa deťom a mládeži, toto sú organizácie z tejto oblasti a vždy tam majú doplnený aj celkový zoznam všetkých organizácií, ktoré sa o to uchádzali. Čiže takto to asi na našej strane komunikačne funguje, aby ste aj toto transparentne vedeli a vnímali, že takto to je. A ak vyplníte tento formulár, tak určite sa dostanete. Ako hovorím, a garantovať to nemôžeme, ale z minulého roka tá skúsenosť hovorí, že zhruba polovici z prihlásených organizácií sa nám podarilo nájsť nejakú zamestnankyňu alebo zamestnanca. Takže toto je o spojke. A ako napísať žiadosť o grant, tak toto je taká všeobecnejšia časť toho celého. A na našom webe máme aj taký grantový manuál, do ktorého sa môžete pozrieť a je tam taký v sekcii blogy. A veľmi radi vám ho potom pripojíme takisto aj po tomto webinári. Keď vám príde nejaký e-mail ako follow-up, tak tam nájdete aj tento krátky text, kde sú také pomôcky, ako napísať dobrý projekt, teda jasne si pomenujte svoj cieľ, na ktorom pracujete, nejakú dlhodobú hodnotu, na ktorej pracujete, dopad na jeho širšiu komunitu, dobre si nastavte rozpočet, aby súvisel s vašimi aktivitami, aby nebol úplne odtrhnutý od reality. No a nakoniec tam máme 2 bonusové kategórie, ktoré si dobre všimnite, a to je možnosti škálovania a advokačný aspekt projektu. Viacerí sa možno počujú tieto slova po prvýkrát, ale je to práve taká vec, že sa snažíme aj organizácie, ktoré pracujú na nejakých jednorazovejších aktivitách, priviesť k tomu, aby uvažovali, že ako sa nad tým dá zamyslieť do budúcna. V akých iných typoch organizácií by sa dal skopírovať tento model, ktorý my používame. Prinášame nejaké inovatívne riešenie, ktoré môže byť využité aj pre nejaké iné organizácie. Alebo usilujeme sa o nejakú systémovú zmenu, že tu síce pomáhame nejakým deťom so znevýhodnením, ale vieme, že to, čo my robíme, nestačí, testujeme tu niečo väčšie a preto spolupracujeme s mestom, publikujeme v médiách tieto veci, alebo dokonca rokujeme so štátnymi úradmi a so štátnymi orgánmi, aby zavádzali opatrenia, ktoré sú prospešné pre oveľa väčší počet detí a to, čo my tu robíme v malom, sa dá skopírovať niekde inde vo veľkom. Toto sú zhruba tie veci, ktoré očakávame v možnostiach škálovania a v tom advokačnom aspekte. Advokačný aspekt veľmi stručne znamená nejaké úsilie o systémovú zmenu. Dokonca máme tú skúsenosť, že niekde to bolo, že majú projekt, že chcú zrekonštruovať preliesky, ktoré tam majú. Ale ten aspekt, ktorý oni do toho vnesú a nejaký inkluzívnejší a systémovejší rozmer je, že poprosíme aj mesto a obec, aby nám prispeli. Dostali sme 2500 od Volkswagenu, prispejte nám ešte 500 eur a môžeme tu urobiť viacej. Toto je advokácia. To je to, že sa usilujete nejakým spôsobom zvýšiť dopad toho svojho projektu, získať možno ešte nejaké ďalšie zdroje, alebo poprosiť ďalších aktérov, aby sa tiež zapojili do toho, čo robíte. A zároveň tú preliesku vieme, že tu u nás v obci máme aj deti s nejakým zdravotným znevýhodnením, ktoré sa na bežných prelieskach nemôžu hrať. No tak zvážime to, ako by sme to mohli urobiť takým spôsobom, aby aj tie deti so znevýhodnením sa mohli na ne hrať. Toto sú presne tie dobejších systémových veciach, ktoré sa netýkajú iba toho tu a teraz, ale radi v tých projektoch vidíme jednoducho aj ten presah do budúcnosti, že to má nejaké pokračovanie, že to má uvažovanie o nejakom systémovom kontexte, v ktorom sa nachádzame a chce to pomôcť v skutočnosti oveľa širším vrstvám obyvateľov. V priloženom dokumente, ktorý sa týka vlastne grantovej výzvy Naštartujme Slovensko, máme potom aj bodové hodnotenie, ktoré vám teraz ešte skúsim premietnúť. A ako taký druhý z aspektov.
aby sme si rýchlo prešli aj to, že akým systémom sú vlastne bodované tie jednotlivé aktivity a je to priamo v tom v grantových pravidlách, ktoré nájdete na našom webe. Ale teda... Teraz by ste mali vidieť vlastne ten formulár, ktorý dokážete si vyhľadať aj na našom webe. Volá sa to teda Grantové pravidlá Naštartujme Slovensko, alebo teda projekty zamestnancov a projekty zamestnancov partner. Obe tieto výzvy majú analogický systém bodového hodnotenia a tí hodnotitelia prechádzajú prostredníctvom tých istých kategórií. Teda prvá kategória a celkovo môžete získať v tom základe 35 bodov v 7 kategóriách, ktoré sú bodované. Prvá je teda začlenenie do tých oblastí, čiže ak spadáte do týchto oblastí projektu, ktoré tam boli vymenované, dostávate štandardne 5 bodov v princípe. Ak tematicky zapadá váš projekt, ak to nie je niečo uletené alebo niečo úplne mimo, tak dostanete tu v princípe 5 bodov. Dlhodobý charakter a udržateľnosť. Už som spomenul, teda zameriavate sa na cieľovú skupinu, pracujete v tejto oblasti dlhodobým spôsobom, je to malá čiastka, ktorá vlastne pomáha tomu, aby vy ste ako organizácia mohli v danej oblasti popracovať dlhšie. Takisto dostávate na škále od 0 do 5 bodov podľa toho, ako veľmi budete úspešní. Dôležitá kategória je počet beneficientov a teraz len poviem, že jednotlivé kategórie nemusia byť úplne že 100% určujúce a v niektorej kategórii pokojne môžete mať aj nižší počet bodov a je to v poriadku. A to sa týka najmä skupín beneficientov a zapojenia zamestnanca. Ale potom by ste mali tie body vlastne naberať niekde inde v tých kľúčovejších kategóriách. Čiže ak viete, že máte nižší počet beneficientov, napríklad venujete sa naozaj úzko profilovanej skupine ľudí a máte skupinku detí zo znevýhodnení, kam chodí 10 detí, no v tejto kategórii nedostanete najviac bodov. Čiže ten počet beneficientov je štandardne delený, že do 30 dostávate 1 až 2 body, nad 33 až 4 body a nad 100 beneficientov, teda to je tá cieľová skupina, ktorá je zasiahnutá. To sú ľudia, ktorí prídu a zúčastnia sa vášho podujatia, to sú učiteľky a učitelia, ktorých preškolíte, to sú účastníci vášho webinára, seminára, a toho, čo jednoducho ako organizácia robíte. To sú tie deti, ktoré chodia do školy na tie predmety a budú využívať tie školské pomôcky, ktoré tam máte. Toto sú beneficienti. No a teda podľa toho, aká veľká škála ľudí je to, čím viac je zasiahnutých týmto projektom, tým viac bodov dostanete, maximálne 5 bodov. Dopad na komunitu, pre ktorú je projekt realizovaný. A tu práve hovorím, môže to byť skupina 10 detí, čiže dostanete tu 1 až 2 body, čo nie je veľa, ale zase ten dopad, ktorý to bude mať, bude obrovský, lebo im to umožní uplatniť sa na trhu práce, lebo to rozvinie tie ich schopnosti, dá im to nejaké nástroje, ktoré doteraz nemali a ktoré si nemohli dovoliť, čiže ten dopad na tú danú skupinu tých 10 detí bude enormne veľký a tam môže byť pokojne 5 bodov za toto. Čiže to býva veľmi kontextuálne a naozaj sa to týka, že tie organizácie, ktoré si tu podávajú projekty, sú veľmi široké a veľmi rôznorodé a toto je kontext, o ktorom hodnotitelia spoločne uvažujú. Rozpočet. Jasný a prehľadný, to neznamená, že musí byť ultradetálny. My tam nepotrebujeme naozaj rozmenené položky na 10-eurové veci, ale naozaj vidieť tam, že teda športové potreby budú v takomto rozsahu, mzda pre trénera bude v takomto rozsahu, nákup školských pomôcok v tomto rozsahu, prenájom priestorov v tomto rozsahu. Nemusí to byť úplne že rozmenené na drobné, ale malo by to jasnejšie súvisieť s tými aktivitami. Čiže pri tých položkách popíšete, že k tejto aktivite sa vzťahuje toto a v takejto to bude sume a toto je znakom tej prehľadnosti. Bod číslo 6 je vklad zamestnanca a toto je tá otázka, o ktorej sme takisto hovorili, že na úrovni 1 bodu sa nachádza, ak zamestnanec jednoducho povie, páči sa mi ten projekt, som spojka, našiel som ho a podporím ho a nezapojím sa do žiadnej z aktivít, ale súhlasím a stotožňujem sa s touto myšlienkou. Vtedy dostanete štandardne 1 bod. Ak sa nejako podiela na implementácii toho projektu, tak to znamená, že dostáva 2 body. Teda koordinuje tento projekt, pomôže s vyúčtovaním alebo niečo podobné. Ak projekt priamo vychádza z iniciatívy zamestnanca a má preukázaný osobný prínos, teda to, že naozaj pracujem v tejto dobrovoľníckej organizácii, máme nejakých dobrovoľných hasičov, máme tu
zamestnancov, ktorí sú v nejakých krúžkoch svojich detí zapojení. Máme tu zamestnanky, ktoré podporujú svoje deti v športových kluboch a teda chcú podporiť takýto rozvoj. Vtedy mávajú 3 až 4 body. No a ak je úplne, že aktívne zapojený, to znamená, zapojím sa aj do nejakej konkrétnej aktivity, ktorá tam je, prídem tam odprednášať, zapojím sa do nejakej brigády, ktorá tam je, alebo naozaj podporím túto organizáciu v nejakej profesionalizácii, pomôžem im s nejakými právnymi službami, s nejakými IT službami a využijem tú svoju profesionalitu, dostáva 5 bodov. Upozorním v tejto oblasti aj na to, že zamestnanci Volkswagen Slovakia, teda tej väčšej grantovej výzvy, majú dokonca možnosť jeden deň odpracovať v prospech nejakej neziskovej organizácie, štandardne občianskych združení, teda tých, ktorí sú zapísaní v registri mimovládnych neziskových organizácií, môžu jeden deň odpracovať za plnú mzdu v prospech takejto organizácie. Čiže či už manuálne, alebo svojou profesionalitou môžu takýmto spôsobom takisto podporiť ten projekt a veľmi sa z toho tešíme, ak toto funguje, lebo tým pádom okrem toho finančného benefitu a príspevku, ktorý máte, dostávate aj ešte nejakú konkrétnu pomoc, ktorá je ďalšou hodnotou, ktorá vašej organizácii môže niečo priniesť. A dostávate ambasádora. Niektoré vzťahy, ktoré vzniknú medzi organizáciami a zamestnancami, potom spôsobia, že každé 2 roky sa potom spoločne uchádzajú. A máme tu také, dokonca už tu máme aj príklad rodinnej štafety, že sa otec zamestnankyne vlastne uchádzal o podporu pre organizáciu a keď odišiel do dôchodku, tak jeho dcéra vlastne prevzala túto štafetu a naďalej dobrovoľnícky vypomáhajú v tejto organizácii a veľmi sa z toho tešíme, lebo sú to pekné životné príklady. Formálne kritérium je otázka logického nastavenia projektu, teda či je vlastne dobre napísaný, či sú tam tie ciele prepojené. Jednoducho povedané, či ten projekt dáva hlavu a petu. Lebo občas aj toto býva problémom, že ten projekt vlastne je chaoticky napísaný. Nemá štruktúru, nemá časový rámec, je nelogický, gramaticky zle napísaný. A toto je tá vec, ktorá sa hodnotí aj v tejto časti projektu. No a už spomenuté bonusové kritériá, za ktoré môžete dostať ďalších 10 bodov navyše, prosím, nevynechávajte túto kategóriu, pretože to môže byť veľmi dôležité v tom, že vám to pomôže v tom ďalšom bodovom hodnotení. Čiže prvý je advokačný aspekt, teda projekt pomáha upozorniť na nejaký problém, ktorý si zaslúži širšiu pozornosť. To môže byť niečo v oblasti ekológie, niečo v oblasti vzdelávania detí. Že je tu skupina detí, ktorá nemá dostatočný prístup ku vzdelaniu a my im pomáhame v rámci svojich voľnočasových aktivít. Môže to byť starostlivosť počas leta o deti, čo je tiež taká nepokrytá oblasť a tak ďalej. Zaslúži si nejakú systémovú pomoc, na ktorú upozorňujeme a chceme týmto spôsobom a týmto projektom vlastne poukázať, že je to problém, s ktorým sa chceme vysporiadať a chceme to robiť systémovo, či už na tej obecnej úrovni, alebo regionálnej úrovni, alebo dokonca na celoštátnej úrovni v prípade niektorých projektov. Organizácia aktívne komunikuje s ľuďmi alebo inštitúciami, ktoré môžu ovplyvniť situáciu, ktorej sa projekt týka. Teda ak sa venujeme deťom so znevýhodnením, komunikujeme nejak s detským ombudsmanom alebo s nejakými inštitúciami, odbornými organizáciami, ktoré sa venujú tejto téme, samosprávou, aby sme dokázali priniesť nejaké systémové riešenie, ktoré pomôže viac ako jeden projekt za 2500 eur v konečnom dôsledku. No a projekt má ambíciu priniesť systémovú zmenu, to je presne to, o čom hovorím, alebo aspoň ukázať cestu, ktorú by mohli nasledovať nejakí iní ľudia, iné organizácie. Ďalej je to potenciál ďalšieho škálovania, teda možnosť rozšíriť projekt nejako do budúcnosti a využiť pre iné skupiny, teda testujeme tu nejaké riešenia, ktoré sa môžu uplatniť aj inde, alebo nakúpime technológie, ktoré budú využiteľné aj pre ďalšie triedy, ďalšie skupiny detí, a ďalšie skupiny seniorov, ktorých vzdelávame, že nakúpime nejaké sady inovatívneho vzdelávania, alebo dovybavíme nejakú učebňu, ktorá bude slúžiť ďalej, alebo otestujeme nejaké riešenie, nejaký typ aktivity, ktorý potom bude môcť byť využitý aj nejakou inou organizáciou a niekde inde. Toto je rozvoj a ďalšie škálovanie a môžete tu získať 0 až 5 bodov. A toľko teda z týchto bodových hodnotení, aj to sme si prešli a ja sa ešte krátko vrátim k prezentácii a už bude priestor aj na formulár a na vaše otázky a odpovede. A viete čo, ja rovno aj prejdem na ten formulár, pretože pozerám, že časovo už sa k tomu tak blížime. Samozrejme sa mi ho podarilo zavrieť, takže mi musíte prosím dať sekundu, keď som zatváral okná.
Pokojne napíšte otázky aj do chatu, ak už vám niečo napadlo z toho. Tak, a za malý moment uvidíte formulár. Asi nevidno, že? Už vidím. Áno, mali by ste ho vidieť v tejto chvíli, len mi prosím potvrďte, lebo toto bude tá dôležitá časť toho celého. Takže, Áno. výborne, ďakujem. Pani Cimbaláková je dneska moja hlavná sparring partnerka tohto webinára, ďakujem. A teda takto vyzerá formulár v systéme eGrant, keď sa prihlásite. Ja som tu teraz prihlásený tak, ako ho vidíte aj vy. Musíme sa pozrieť teda na prehľad iných grantových výziev, pretože toto bola ešte v predchádzajúcom roku a ak ste už podávali v minulosti, tak tu nám máte takúto časť. Ak ste ešte nepodávali projekt, tak hneď po registrácii sa vám zobrazí vlastne zoznam otvorených grantových výziev a opýta sa vás, v akej výzve idete podávať svoj projekt. Výzva Naštartujme Slovensko a tej sa týkajú tieto dva formuláre. Teda ide o formulár projekty zamestnancov, ak zamestnanec, ktorý vás podporil, je z firmy Volkswagen Slovakia. A toto je tá výzva, v ktorej je 250 000 eur, teda tá väčšia a širšia výzva. Projekty zamestnancov partner je menšia výzva a týka sa zamestnancov Porsche Slovakia a Volkswagen Group Services. Takže formuláre sú inak úplne rovnaké, ale snažíme sa oddeliť tieto dve výzvy, keďže majú aj odlišné hodnotiace komisie a odlišným spôsobom vlastne aj potom dochádza k tomu rozhodnutiu, ale platí, že v tejto výzve vždy býva podaných menej žiadostí, keďže tieto firmy majú menej zamestnancov a toto býva tá veľká výzva, v ktorej väčšina z vás bude, predpokladám, podávať svoje projekty. Takže dáme vytvoriť žiadosť. No a tu už vidíte tú inováciu, ktorú máme dnes v systéme eGrant. Ak ste v minulosti u nás podávali projekt, tak môžete kopírovať existujúcu žiadosť. To znamená, že systém si automaticky natiahne tie informácie z tej predchádzajúcej žiadosti, pokiaľ ide o charakteristiku organizácie a tie základné ciele, základné dokumenty, ktoré tam dávate. Takže natiahne si to a vy stačí, ak ich budete iba editovať, a nemusíte ich nánovo všetky vypisovať. Je to také uľahčenie oproti minulým rokom. My dáme teraz ale teda vytvoriť novú žiadosť. Tu nám bude treba aktualizovať informácie, lebo ako pozerám, tak sú tu ešte z minulého roka, ale tie sa nás tak či tak ešte netýkajú. Podstatnejšie je táto časť žiadosti a informácie aktualizujeme hneď, ako skončí webinár. A teda, ako vidíte, tak prvá kategória, hneď začínate tým, že vyplňate tu údaje o zamestnancovi, teda potrebujete jeho meno a priezvisko, osobné číslo. Každý zamestnanec a zamestnankyňa Volkswagenu má svoje osobné číslo, ktoré vám vlastne prepožičajú a prostredníctvom tohto čísla aj overujeme, či nepodával ten zamestnanec v minulých rokoch nejakú grantovú žiadosť. A jeho kontaktné informácie, pracovné zaradenie, názov oddelenia, kde pracuje a názov spoločnosti. Tu kontrolujeme, či ide naozaj o zamestnancov Volkswagen Slovakia. Čiže máme to tu ešte raz, aby ste sa aj vy nad tým zamysleli a aby ste to tu videli, preto je to aj červeným písmom. No a teda tu vidíte, že toto je jediná časť, kde potrebujete nejaké vyjadrenie toho zamestnanca, teda dôvod, prečo podporil práve tento projekt a či je nejakým spôsobom dobrovoľnícky zapojený. Teda príde nám pomôcť na nejakú brigádu, ukáže nám, alebo teda pomôže nám s týmito a týmito vecami. No proste je to tá časť, do ktorej vypisujete tieto základné vlastnosti. A teda podporenie v nejakých minulých rokoch, teda v ktorom roku boli podporené projekty daného zamestnanca. Teda tu nejde o organizáciu, ale stále sme v časti, ktorá sa týka zamestnanca. Následne informácie o vás. Toto je pomerne jednoduchá vec, pretože keď si sem zadáte svoje IČO, existujú už verejné databázy, z ktorých to vie načítať a načítať teda tie ostatné informácie systém sám. Čiže keď zadáte sem IČO svojej organizácie, tak načíta všetky tieto informácie sám. Priložíte svoje stanovy alebo štatút svojho združenia a potrebujeme ho hlavne kvôli tomu, že účelom nadácie je podporovať organizácie, ktoré spĺňajú nejaký verejnoprospešný účel a ten nám potom aj zo stanov skopírujete trochu v časti nižšie.
Ak máte nejakú výročnú správu z minulých rokov a ak vaša organizácia takéto pripravuje, nie je to povinná príloha, ale môžete ju pridať, pretože hodnotiteľom to pomáha potom zorientovať sa. A takisto potvrdenie o vedení bankového účtu. Ide o to, že peniaze by sme nemali posielať na súkromný účet, ale na účet vašej organizácie. Teda potrebujeme vidieť tú hlavičku toho účtu, kde je napísaný názov vašej organizácie, jej adresa a teda, že IBAN patrí naozaj tejto organizácii, aby sme to potom pri finálnom vyúčtovaní problému nevideli ako problematickú vec. Účet, na ktorý vám prídu finančné prostriedky, by mal byť aj ten, z ktorého financujete grant. Ak má vaša organizácia viacero účtov, tak aj o tomto ešte budeme komunikovať, ale týka sa to iba, väčšinou sú to školy, že majú jeden príjmový a jeden výdavkový účet, ale býva to aj v prípade niektorých iných organizácií a riešime to tak, že ten účet buď dáme priamo do zmluvy, alebo nám dajú čestné vyhlásenie, že majú aj ďalší účet a jeho hlavičku. No, ako som hovoril, tak kvôli verejnoprospešnému účelu kopírujete aj cieľ, na ktorý vaša organizácia bola zriadená. Ak máte, môžete pripojiť webovú stránku, sociálne siete a meno štatutárneho zástupcu, osoby zodpovednej za projekt a idete jednoducho presne podľa toho, čo vám ukazuje tento formulár. Oproti minulému roku sme pridali aj takúto časť a položku, či je tam otázka teda na to, že či tento projekt vlastne, či je podujatie, ktoré bude organizované cez projekt alebo škola, či vyberá nejaké školné alebo poplatky. A vlastne v tom ide nám o to, aby sme naozaj umožnili účasť čo najväčším skupinám obyvateľstva, aby sme nepodporovali tie aktivity, ktoré v konečnom dôsledku sú tak či tak veľmi drahé a nedostupné pre ľudí, ktorí si ich nemôžu dovoliť. Preto sa pýtame na túto vec. A priori nevylučujeme ani súkromné školy, ani súkromné hudobné školy, ani organizácie, ktoré pýtajú nejaký poplatok za účasť na svojich seminároch, webinároch, školeniach a podobne, ale mali by mať zabezpečený nejaký systém pre tých, ktorí si to nemôžu dovoliť, tým, že my dávame podporu takisto z verejných zdrojov 2% na takéto typy projektov. Viete si uložiť každú z tých oblastí, teda ten systém už je natoľko inteligentný, že môžete mať rozpísané, môžete sa k tomu kedykoľvek vrátiť, nie je to vôbec problém. Tá žiadosť zostáva vždy ako rozpracovaná a môžete si postupne ukladať jednotlivé časti, je to úplne bezproblémové. Tu nás sú už informácie o samotnom projekte, východisková situácia, cieľ, aktivity. V princípe vždy vás ten formulár vedie takým spôsobom a nemalo by tu byť nič úplne nezrozumiteľné. Tu je teda tá cieľová skupina, žiaci školy, účastníci koncertu, návštevníci webovej stránky, ja neviem, čokoľvek, čo sa dá nejakým spôsobom odmerať a očakávaný počet, ktorý tu máte. A tá dôležitá kategória, o ktorej som hovoril, tu sú tie advokačné aktivity. Máte tu občas aj takýto infobox, do ktorého sa môžete pozrieť a kde si vidíte potom tie kľúčové informácie alebo čo sa od vás v danej kategórii očakáva. To máme teda informácie o projekte a rozpočtové položky. Vyberte prosím vždy skupinu, ktorej sa to týka. A cestovné náklady, iba poviem, že sú trochu haklivá vec, lebo veľa organizácií nevie úplne cestovné vyúčtovávať dobrým spôsobom a potom sa trošku naťahujeme o to vyúčtovanie. A tak len trošku na to upozorňujem, že ak chcete cestovné náklady, tak si prosím naštudujte aj, ako sa cestiaky správne robia, lebo je to potom na oštaru a na ťažké vyúčtovanie. Zvyčajne to bývajú tovary a služby, prenájom priestorov, materiálové náklady alebo propagácia, prípadne autorské honoráre. U nás nemáme nejakým spôsobom zadefinované pomery. Teda chceme týmto aj uľahčiť organizáciám, že vieme si pokryť veľa vecí z iného projektu, ale z vášho grantu potrebujeme túto časť toho, čo robíme. Nie je to pre nás žiaden zásadný problém, ak to dobre obhájite v projekte, je to úplne v poriadku. No a na záver už zostávajú potom len potvrdenia, čo sú vlastne GDPR súhlasy a o tom, že dokumentácia, ktorú nám predložíte a môžeme spracovať osobné údaje. Môžete zadať e-mail, na ktorý vám pošleme kópiu a zostáva len sumarizácia a odoslanie celého formulára. V princípe tento formulár v čistého času sa dá vyplniť za pár hodín a otvorím ešte samozrejme aj Pandorínu skrinku, ktorú iste všetci nejako v sebe riešime a riešite, že či môžeme uplatniť pri tom AI nástroje a jazykové modely a akým spôsobom vlastne s týmto pracovať. My hovoríme samozrejme, ale využívajte to etickým spôsobom. Môžem vás ubezpečiť, že projekt, ktorý si vymyslí AI, rozoznáme, že je vymyslený.
Aj preto tam bývajú hodnotitelia a hodnotiteľky, ktorí sa vyznajú v tom, kde organizácie pracujú a na báze akých projektov a teda čoho sa týkajú. A oni majú rozlíšiť a odlíšiť aj to, že či to nie je naozaj čistá halucinácia, ktorú AI si vymyslelo, ale či je to naozajstný projekt, ktorý má svoj dopad na konkrétne cieľové skupiny. A vrátim sa ešte k záveru svojej prezentácie, už to budú úplne posledné slajdy nakoniec, aby ste mali aj dôležitú informáciu a povenujeme sa potom vašim otázkam. Verím, že nejakých zo 10 minút ešte na to budeme mať. Pustil som to v inej prezentácii, ale to snad nevadí. A vidíte teraz, prosím, kontakty? Dúfam, že je to viditeľné. Iba som Je chcel... len stránku, ako napísať dobrý projekt. Aha, pardon, tak toto nebude ono, nám to nepreplo. Ešte raz sa pozrieme. Teraz niečo nabieha. Áno, super, dobre, o chvíľočku to bude, čiže toto bude ten kľúčový slajdík. Áno, teraz vidno. Dobre, skúsme. Aj takto vidíte na celú obrazovku teraz? Snáď, hej? Trošku to môžete dať vyššie. Aha, dobre. Vidíte to iba ako slajd, nevadí, dobre. Iba ako slajda. Čakajte, musíme takto. No žiaľ, nedá sa mi to inak pustiť momentálne, ale teda tá podstatná vec je, že sme tu dve osoby a obsadenia aj na tomto webinári. Je tu so mnou Veronika Rabatinová z Centra pre filantropiu, ktorá rieši celú tú administratívu vašich projektov. Ak máte nejaké veci, ktoré sa týkajú vyplnenia grantovej žiadosti, registrácie a podobné technikálie, aj stavu vášho projektu a neskôr aj vyúčtovania, obráťte sa prosím na Veroniku Rabatinová@cpf.sk alebo toto telefónne číslo. Ak chcete získať toho zamestnanca, spojka a veci, ktoré sa týkajú nás vo vnútri závodu Volkswagen, prosím, obráťte sa na mňa. Martin Kováč, Volkswagen Group Services.com. Nájdete to aj na webe, je to šialene dlhá e-mailová adresa. Alebo na tomto telefónnom čísle, takisto ma môžete občas vybombardovať, ak potrebujete niečo. Snažím sa odpovedať, ak nezdvihnem telefón, tak snažím sa volať potom späť. No a v princípe v tomto vám ďakujem za pozornosť na dnešnom webinári. Ako som povedal, teda to využitie nástrojov AI, ešte toho by som sa krátko dotkol. Samozrejme, ak je to pomôcka, ktorú používate pri príprave grantu, je to úplne v poriadku, každý to používame, pomáha nám to naozaj upratať naše myšlienky, napísať to dobrým spôsobom, skrátiť do požadovanej formy a formátu, ale samozrejme, ak je to zase príliš viditeľné a vymyslené, nemal by to byť jednoducho projekt, ktorý je halucinácia. Naozaj rozpoznáme tie organizácie, ktoré to robia prirodzene. Na to tam dávate aj tú svoju výročnú správu alebo webovú stránku a podobne, že vieme si overiť, že nakoľko naozaj ten projekt zodpovedá realite a nakoľko je to iba nejaká vymyslená vec. Ak je AI niečo, čo vám pomôže, a teda jazykové modely, či už ChatGPT, Gemini, Claude alebo čokoľvek používate, ak to vylepšuje tú vašu žiadosť a ten projekt, aby bol zrozumiteľnejší, krajšie uprataný, systémovejšie napísaný a pomáha vám poradiť v tých oblastiach, v ktorých by ste možno si nevedeli rady. Je to len dobrá vec, ktorú tam máte. A takisto pri hodnotení, no aj hodnotitelia si občas pomáhajú s tým, že dajú nejaké časti toho do AI, ale takisto im hovoríme, ako to robiť etickým spôsobom, teda aby nezdielali vaše osobné údaje napríklad a podobne. To je z mojej strany tá najdôležitejšia časť a teraz by som teda otvoril priestor aj pre vaše otázky. Ak nejaké sú, tak Ja by nech sa som sa páči. hneď opýtala, keď môžem. Pri tej registrácii, keď ešte som nebola zaregistrovaná, tak uvádzam kontakt názov materskej školy alebo svoj ako riaditeľky? Myslíte v registrácii do systému e-grant, áno? Áno, kde presne? A poviem ešte jednu dobrú vec, ktorú od minulého roka e-grant zaviedol. K jednej žiadosti sa dnes už môže dostať aj viac ľudí. Ak sa mi podarí, tak vám to aj premietnem, že ako sa to robí. A toto je veľmi dobrá otázka, ďakujem za ňu a ďakujem aj za celú tú pozornosť. Toto je veľmi dobré, že viem, že aj na druhej strane je nejaká odozva. Čiže keď sa pozriete do systému e-grant, nech ho máte zaregistrovaný na akúkoľvek adresu, tu na je, ešte vidím, že vám nezazdielalo obrazovku, teraz už by ste mali vidieť, že? Áno.
tak tu nám máte takú časť, že upraviť spolupracovníkov vpravo hore a tam, keď kliknete, tak vlastne pre jednotlivé grantové výzvy, ktoré podávate, že môžete to mať zaregistrované na tú vašu materskú školu, občianske združenie alebo škôlku a tu nadáte upraviť spolupracovníkov, pridať spolupracovníka, zadáte jeho e-mail, ja neviem, test2@test.sk, teraz dáme, pridávame ho, no a môžete mu dať, že čo môže robiť. Či môže stiahnuť zmluvy, odoslať, môžete vybrať úplne všetky práva a teda môžete tu mať nejakú osobu, ktorá je zodpovedná za projekt a štatutára zároveň a vždy sa môžete tak spoločne, nech máte akokoľvek rozdelené tie účty, viete sa prihlásiť k tej istej žiadosti, rozkliknúť si ju, pozrieť ju, v akom máte stave a aj nahrávať prípadne dokumenty podľa toho, aké právomoci tomu danému človeku pridelíte. Čiže dokonca niekedy to býva a pýtajú sa nás, že či sa vlastne má registrovať zamestnanec alebo organizácia. Logickejšie samozrejme je, ak sa registruje organizácia. Ale toho zamestnanca si tu vie pridať ako spolupracovníka a tú časť, ktorá sa jeho týka, keď mu zakliknete vyplnenie žiadosti, tak on vám môže za seba naozaj vyplniť tú časť toho projektu sám za seba. Nemusí to vyplňať daná organizácia. Alebo vám to pošle e-mailom, tie požadované veci a vy si ich tam doplníte sami. Je to zrozumiteľné a odpovedal som na tú otázku? Určite, áno, ďakujem pekne. Rado sa stalo. Dobrý deň, ja by som Pekný sa deň. chcela spýtať, že keď v súčasnosti nepoznáme žiadneho zamestnanca, ale zároveň sme schopní a ochotní zapojiť kohokoľvek, komu sa ten náš projekt zapáči, tak tiež sa máme zaregistrovať cez tú spojku? Áno, ale poradím vám tiež tú vec, ako som povedal, aj to tam bolo v jednom infoboxe. Volkswagen Slovakia má 13 000 zamestnancov. Skúste rozhodiť siete okolo svojej organizácie. Naozaj aj organizácie, že z Košíc alebo zo Sniny, podarí sa im nájsť nejakého zamestnanca často tak, že niekto z rodiny tam odišiel. A je to veľmi prirodzené, ak ho nájdete cez tú svoju cieľovú skupinu, s ktorou pracujete. Že nespoliehajte sa úplne iba na tú spojku, ono sa tam často podarí nájsť a občas sa to podarilo aj tak, že mali sme síce v spojke zaregistrovanú organizáciu, ale ona nakoniec po svojej linke si sama našla toho zamestnanca alebo zamestnankyňu. Čiže nebojte sa aj toho rozhodiť siete, dať príspevok na svoje sociálne siete, popýtať sa vo svojom okolí a možno nájdete nejakého bratranca, sesternicu. Ako Slovensko je naozaj malá krajina a často to je tak, že človek z Rožňavy príde pracovať do Bratislavy, do Volkswagenu a nakoniec podporí školu, ktorá tam je, alebo organizáciu, s ktorou predtým pracoval. Čiže nie je to vôbec ojedinelý prípad, že veľmi často sa organizácii aj z rôznych častí Slovenska podarí niekoho nájsť. Pri tých 13 000 zamestnancoch to tak naozaj funguje. A keby sa nám náhodou nepodarilo, tak kedy najneskôr je možné sa zaregistrovať do tej spojky? No, do spojky sa registrujete kedykoľvek, zaregistrujte sa na začiatku určite, čím skôr, tým lepšie, tým väčšia šanca, že sa vám ten zamestnanec ozve a ak si nájdete niekoho vlastného po vlastnej linke, tak nevadí, určite sa nájde nejaký iný projekt pre nich, ktorý budú môcť podať, to nie je problematické. Môžete súbežne riešiť obidve veci, aj sa zaregistrovať do spojky, aj skúsiť hľadať vo svojom okolí. Dobre, ďakujem. Rado sa stalo. Dneska nám tu vládnu Márie, tuším. Najlepšie otázky zatiaľ. Nech sa páči aj ďalší pokojne. Keď môžem ešte ja, keď náhodou, neviem konkrétne vo Volkswagen, neviem, že niektorý Volkswagen spolupracuje so Škodovkou, majú nejakých pracovníkov. Dá sa to aj cez nich? Či to musí byť priamo? Musí to byť zamestnanec Volkswagen Slovakia. Firma Volkswagen Slovakia má na Slovensku 2 závody. V Bratislave a v Martine. Môžu to byť aj zamestnanci Martinského závodu. Podstatné je to, že sú zamestnancami Volkswagen Slovakia. Tá druhá výzva pracuje so zamestnancami Volkswagen Group Services a Porsche Slovakia a aj vám vysvetlím, prečo je to takto. Je to kvôli tomu, že nám ako nadácii, my sme samostatná entita, ktorá príjma 2% z daní a dávame to vlastne zamestnancom tých firiem, ktorí nám dajú 2%. Čiže Volkswagen Slovakia nám dáva 2%, ktoré sú veľmi veľké a preto tam ide tých 250 000 na tento zamestnanecký projekt. Porsche Slovakia a Volkswagen Group Services nám tiež dávajú svoje 2%, ale sú v menšej miere a vlastne časť z týchto financií, okrem podpory iných organizácií, ktoré majú oni ako nejaké profilové, dávame do tohto zamestnaneckého programu. Čiže toto je logika, ktorá je interne za tým a práve preto je to takto. Ale Porsche Slovakia sú vlastne ten predajca aut, Volkswagen a podobne. A
dá sa kontaktovať aj tam, ale nemajú tak veľa zamestnancov. Volkswagen Group Services sú také administratívno-logistické služby, ktoré pracujú pre Volkswagen, takže takisto sa dá kontaktovať aj ich a treba rozhodiť siete a možno nájdete naozaj. Ďakujem. Prosím. A keď mi viete ešte pozrieť, že či, keď som dala tú spojku, či sme tam zaregistrovaní? Áno, hneď vám to pozriem. A zatiaľ pokojne nejaká ďalšia otázka. Ak ešte nejaká je, poviem vám aj, koľko bude aktuálne. Budete mať zákulisné informácie ako prvý a horúco, že koľko už je v spojke zaregistrovaných organizácií alebo teda nejakých nápadov na projekt. Aktuálne je tam 15 zaregistrovaných. Poviete mi meno vašej organizácie alebo školy? Alebo... Áno, Materská škola Nový Sad. Bardejov. Materská škola Nový Sad, máme vás tu? Áno, super, tak sa teším. Verím, že mi nájdete spojku. Urobíme, čo je v našich silách. Mali sme, mesto Bardejov podávalo, myslím, minulý rok mali, takisto máme tam podporený nejaký projektík, takže nie je to úplne... Super, ďakujem. A predpokladám, že tiež to bolo cez spojku, takže nie je to vôbec cudzie. Dobre. Rado sa stalo. Preťahujeme už trošku voči plánovanému času, ale nechám ešte nejakú minútku naozaj. Ak máte ešte niekto otázku, niečo nebolo jasné, k niečomu by ste sa chceli vrátiť, budeme veľmi radi. Ak tomu tak nie je. Veronika, mohla by si sa im ešte ty na chvíľočku ukázať, aby aj teba videli a poznali, ak si ešte tu s nami? Áno, som. Výborne, takto neplánovane, ale toto je teda Veronika Rabatinová z Centra pre filantropiu. Pokojne povedz pár slov a teda aj to, že aká je asi tvoja úloha v rámci tohto grantu. Tak moja úloha je primárne riešiť s vami teda administráciu vašich projektov, čiže čokoľvek, pokiaľ si nebudete vedieť dať rady napríklad s registráciou alebo potom v rámci projektu s nejakými zmenami, alebo na závere so záverečnou správou, tak sa obráťte na mňa. Áno, takže rabatinová@cpf.sk, ešte raz opakujem, nájdete to aj na našom webe, aj tu to bolo v tej prezentácii a toto je teda Veronika, ktorá bude veľmi ochotná pomôcť určite. Ďakujem Veronika, že si aj tu bola s nami. A ak už nie je teda ďalšia otázka, tak ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Áno? Môžem ešte tu máme. No, poďte. Áno, ja by som sa chcela spýtať, keď sa budem registrovať, keďže nie sme základná škola s materskou školou sme a nie sme právny subjekt. Pravdepodobne budeme potrebovať cez riaďovateľa ísť, že? Presne tak, áno. Aj s ním je potom podpisovaná vlastne tá zmluva, ale nie je to nič nezvyčajné ani nič neobvyklé, bežne sa to deje. Mestá a obce majú tú výhodu, že oni plnia akoby všetky verejnoprospešné účely. Nemusíte tam dávať štatút mesta a obce. Toto je ako uľahčená vec. Štatút stanovy tam dávajú občianske združenia a neziskové organizácie, ktoré sa uchádzajú, prípadne nejaké iné typy organizácií, kde to potrebujeme identifikovať ten verejnoprospešný účel, ale z hľadiska zákona mesta a obce plnia všetky verejnoprospešné účely. Keďže ste materská škola, bude to asi vzdelávanie alebo nejaká ekológia alebo niečo podobné, čiže to tam potom vyplňate v tej grantovej žiadosti. A áno, malo by to byť akože na mesto a obec, aj so starostom sa potom zvyčajne podpisuje grantová zmluva. Teda cez mesto tečú tie peniažky ku vám. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Rado sa stalo. Dobrý deň, a ja môžem? Nech sa páči, pán Skýpala. Ja som zo strany vlastne zamestnanca, ja som zamestnanca. A chcel by som vedieť pri tej žiadosti, keď mám vypracovanú nejakú prezentáciu v PowerPointe, dá sa tam vložiť, alebo... Určite áno, môžete ju vložiť tam, kde je že výročná správa, alebo potom tam je ešte, myslím, taká časť, že doplňujúce dokumenty. A ak nie, tak ju tam pokojne môžeme aj my doplniť, nie je to zase taký problém, čiže čokoľvek, čo môže pomôcť, ale v tej časti, kde je výročná správa, tak väčšinou, že ak nejaká organizácia nemá svoju výročnú správu, môže tam dať aj takúto svoju prezentáciu alebo niečo podobné. Nejakú prezentáciu, čo sa týka rovno toho projektu, myslím. No, treba vyplniť tú grantovú žiadosť tak, ako je tam napísaná, lebo tie budú hodnotiť hodnotiteľa podľa tých kritérií, ako som cez ne išiel. Čiže nestačí určite iba samotná prezentácia. Je potrebné, aby naozaj bol vyplnená táto grantová žiadosť a je pre vás lepšie, ak to vyplňa priamo tá organizácia, o ktorú sa uchádzate o podporu. Že naozaj tá skúsenosť hovorí, že keď ste tam vy skôr v tej úlohe pozorovateľa, tak je to lepšie a vy im dajte svoje údaje, ktoré potrebujú, teda svoje zamestnanecké číslo, svoje pracovné zaradenie a také krátke vyjadrenie, že prečo chcete podporiť tento projekt, či sa chcete zapojiť a tá organizácia nech už si to vyplní za seba.
Takáto je najlepšia skúsenosť. Dobre, Je to v ďakujem. poriadku? A aký typ organizácie to je? To je nejaký športový klub alebo škola? Áno, je to športový klub, ale týka sa to v podstate ihriska. Jasné. Máme skúsenosti naozaj, aj futbalové kluby sa tu podporovali, aj pingpongové kluby, a každý rok je tam karate, v Bratislave sme podporovali, asi ste to videli aj na tých projektoch, čiže naozaj tá škála projektov je veľmi široká, aj organizácií, ktoré sa uchádzajú a oni väčšinou majú skúsenosť, aj pre nich bude jednoduchšie, lebo oni nám vlastne potom musia poslať vyúčtovanie toho projektu nakoniec a to ide takisto elektronicky cez ten systém e-grant, čiže oni tam budú nahrávať tie faktúry alebo doklady a podobne, že čo bolo z toho hradené, čiže je oveľa lepšie, keď to pôjde priamo cez nich a nie cez vás, pán Skýpala. No v podstate my sme trošku viac spojení. No, jasné. Tak, ako som ukazoval, tak vy tam môžete mať aj 2 e-mailové adresy, že jednu má ten štatutár, alebo teda taký človek, čo tam robí prakticky tie veci a nakupuje, a druhú môžete mať vy, alebo podobne, a môžete aj spoločne vyplňať tú grantovú žiadosť. Teraz je to naozaj už tak nastavené, že môžu viacerí mať k tomu rôzne prístupy cez svoje e-mailové adresy. Jasné, ďakujem. Rado sa stalo. No a zdá sa, že sme vyčerpali otázky. A ak teda už nie je žiadna ďalšia. Bolo ešte zapnutý? Áno. Pani Galina Kacejová, nepočujeme vás. Ale vidím, že sa asi snažíte hovoriť, lebo máte spustený mikrofón. Žiaľ, nepočujeme. Ak by ste na to napísali do chatu, tak ešte stihne zodpovedať aj túto otázku. Ale už asi môžeme vypnúť nahrávanie. Predpokladám, že už to nebude taká najzásadnejšia vec. Takže sa lúčim s tými, čo ste nás sledovali takto online, a vypínam nahrávanie. A ak ešte teda napíšete svoju poslednú otázku alebo sa niekto chce spýtať mimo záznam, tak teraz bude príležitosť. V tejto chvíli ukončujem nahrávanie.